Železnica a umenie. Na prvý pohľad veľmi rozdielne svety. Železnica je charakterizovaná technikou, predpismi, niekedy až rutinnou prevádzkou. A umenie je predsa svet emócií, harmónie, protikladov a úplne iný duchovný rozmer žitia človeka. Všetko začalo objavením tohto obrazu, znázorňujúceho obdobie kráľovstva pary na železnici. Majestátny parný rušeň dáva najavo svoju skrytú, spútanú silu. Obraz vyžaruje mne známu atmosféru všade prítomnej syčiacej pary. Tá čiastočne zahaľuje tohto železného obra. Vybavuje sa mi charakteristický šum a vôňa. O pôvode obrazu nik nevedel. Originál podpisu bol Kvasnica. Toto bol prvý, ale jediný kamienok z mozaiky celého nášho príbehu. Udalosti dostali iný rozmer, keď sme objavili v galérii mesta Bratislavy a tiež v Slovenskej národnej galérii jeho výtvarné diela. Podvedome som cítil, že práve tento autor nás môže priviesť k hľadanému prepojeniu železnice a výtvarného umenia. Tou osobnosťou je inžinier-architekt, maliar Herman Kvasnica. Postupne vás prevedieme cez jeho charakteristické diela v oblasti železnice a výtvarného umenia. Vydávame sa za objavovaním diela architekta Hermana Kvasnicu. Pocestujeme do železničnej stanice Považská Bystrica. Vlakom postupne prejdeme po umelých stavbách mostov, viaduktov a dvoch tunelov. Tento úsek trate je ukážkou výbornej inžinierskej a realizačnej práce 21. storočia, akej súčasťou bol v minulosti aj náš autor. Nový most cez Nosickú priehradu získal za svoje unikátne riešenie cenu Stavba roka 2022. Má úctihodnú dĺžku 653 metrov a nadčasový moderný dizajn. Vchádzame do nášho cieľa. Železničnej stanice Považská Bystrica, ktorej autorom bol Herman Kvasnica. Objavili sme začiatky prípravy a konceptu stavby. Podľa toho sa aj v roku 1947 budova realizovala. V roku 2017 počas modernizácie trate sa rekonštruovala aj budova stanice, ale bez zásadnej architektonickej zmeny pôvodného projektu autora. Interiér centrálnej haly má jednoduché stavebné riešenie, ktorého základom je železobetónový skelet. Podobne je riešený aj komunikačný priestor k nástupištiam. Tu je zvýraznený prvok stĺporadia, ktorý Herman Kvasnica s obľubou využíval aj na iných železničných objektoch. Železničná stanica Považská Bystrica, ktorú sme vybrali prezentačnej ukážke, dokazuje prepojenie pôvodnej architektúry 20. storočia s moderným riešením súčasnosti. Železničná stanica Komárno. Železničná prevádzka v tomto regióne Žitného ostrova začala už koncom 19. storočia. V roku 1957 bola daná do prevádzky nová prijímacia budova v tej podobe, ako ju teraz prezentujeme. Budova samotná má jasný rukopis jej autora, inžiniera architekta Hermana Kvasnicu.
vyniká najmä v exteriéri. Na priečelí budovy je strohý vzhľad architektúry okrášlený dvomi umeleckými reliéfmi, ktoré sú symetricky umiestnené. Jeden znázorňuje ženu s klasmi obilia tak typického pre región Žitného ostrova. Na druhom je muž pracujúci s kovom, čo charakterizuje známe komárňanské lodenice. Na stavbe budovy sa už prejavuje industriálna doba, kedy bolo možné používať moderné stavebné materiály ako betón, oceľ, sklo, a to umožnilo architektom experimentovať s novými konštrukčnými technikami a materiálmi. Budova ako celok je koncipovaná vo funkcionalistickom štýle 20. storočia. Architektonicky pôsobí usporiadane, k jasnému účelu, pre ktorý má slúžiť. Symetrické a čisté stavebné prvky interiéru s vysokým stropom a výrazne presvetlenými stenami len podčiarkujú funkcionalistickú architektúru. Interiér je doplnený dominantnými umeleckými dielami vyjadrujúcimi život ľudí Podunajska. Prístup na nástupišťa podopierajú stĺpy, stĺporadie, tak typické prvky pre kvasnicovú architektúru železničných staníc. Tieto dodávajú dielu dojem stability, ale zároveň otvorenosti pre verejnosť a prírodné osvetlenie. Táto atypická, veľmi zaujímavá drobná železničná stavba je tiež dielom Hermana Kvasnicu. O jej kvalite svedčí fakt, že už takmer 70 rokov slúži svojmu účelu a ten je súčasťou riadenia železničnej prevádzky na hlavnej stanici v Bratislave. Zhodný objekt je aj na prvom nástupišti zo strany od Lamača, ktorý železničiari nazývajú hríbik. Hríbik je rozdelený na dve časti. Viac ako 2 metre pod zemou sa nachádzajú skladové priestory pre potreby prevádzky. Nadzemná časť má elipsovitý tvar a slúži pre prevádzkových pracovníkov stanice. Tu majú stály grafický prehľad o dopravnej situácii v stanici a tiež zhlásenia staničného rozhlasu. Pre dobrý výhľad do koľajiska je po celom obvode objekt presklenený. Okná sú sklopené tak, aby priamo slnko neoslňovalo personál vo vnútri. Hoci sa na bratislavskej hlavnej stanici jedná o malé stavby, ich architektonické riešenie je veľmi zaujímavé, ktoré zodpovedá praktickému prístupu architekta Hermana Kvasnicu. Bratislava je mesto, kde Herman Kvasnica spolu so svojou rodinou prežil väčšiu časť života. Herman Kvasnica sa vyznal, že z práce zásadne chodil pešo domov, kde mal svoj ateliér. Býval s rodinou v blízkosti hradu. Trasu cez Staré mesto využíval k zachycovaniu jeho atmosféry v rôznych obdobiach a keď prišiel domov, vždy mal v príručnom skicáre námety na tvorbu. Jeho bystré oči pohlcovali toľko podôb mesta, že inšpirácia dominovala v jeho tvorbe a originálnych výrazoch. Nachádzame sa pred starobylou budovou Mirbachovho paláca v Bratislave. Je to baroková stavba s mimoriadne zdobeným reliéfom. V tejto budove sa nachádza galéria mesta Bratislavy. V tejto galérii sme našli diela umelca, architekta Hermana Kvasnicu. Na obrazoch zachytáva atmosféru a poéziu mesta. Svojimi dielami sa zaradil medzi milovníkov zákutí starej Bratislavy
s vystihnutím neopakovateľnej atmosféry, ktorá sa mení v čase. Aj preto má ojedinelé postavenie medzi dielami výtvarníkov svojej doby. Nik sa tak intenzívne a rozsahom nevenoval mestu Bratislava ako on. Bol doslova výtvarným kronikárom mesta. Historik umenia a znalec jeho výtvarného diela ho charakterizuje ako senzibilného lyrika, ktorý sa vie zmocniť témy a objektu originálnou, svojbytnou výtvarnou formou. Železničná stanica Bratislava Nové Mesto je druhou železničnou stanicou čo do významu v rámci celého železničného uzla Bratislava. Stanica bola daná do prevádzky v roku 1962, v roku 2015 bola rekonštruovaná, ale pôvodná architektúra zostala zachovaná. Hlavný objekt budovy stanice riešili v spolupráci dvaja architekti, a to Herman Kvasnica a Vojtech Fifík. Exteriér aj interiér prijímacej budovy predstavuje modernú architektúru mestských železničných staníc. Typickým prvkom je celosklenená hlavná fasáda s jemným rastrom okien presvetľujúca interiér stanice prirodzeným svetlom. Prístup cestujúcich od pokladní na nástupištia bol vytvorený bezpečným podchodom až po nástup do vlakov. Architektúra exteriéru aj interiéru budovy v čase kolaudácie patrila k najmodernejším na Slovensku. Železničná zastávka Bratislava Vinohrady je vyvrcholením tvorby funkcionalistickej železničnej architektúry Hermana Kvasnicu, ktorú na začiatku roku 1967 spolu s architektou Vavrovičovou odovzdali do prevádzky. Koncepcia projektu bola veľkou výzvou. Zadanie bolo veľmi náročné, lebo požadovalo vklinenie dvoch železničných tratí zo smerov Žilina a Štúrovo do jedného dopravného celku. Toto vyžadovalo atypické mimoúrovňové riešenie s vhodným komunikačným prepojením na mestskú hromadnú dopravu. Objekt zastávky je riešený v dvoch úrovniach, prepojených dominantným schodiskom v priestore. Na prvom podlaží je nevyhnutná vybavenosť pre cestujúcich s pomerne malou plochou vstupnej haly. Druhé podlažie je vyhradené menšiemu čakaciemu priestoru s prepojením na nástupištia. Obe trate majú prístup mimoúrovňovo schodiskom z prvého podlažia. Na čelnej stene čakacieho priestoru je mozaikové umelecké dielo s motívom Bratislavy. Interiér budovy je tradične veľkoryso presvetlený denným svetlom cez celú čelnú stenu. Objekt zastávky Bratislava Vinohrady je objemovo menší, ale výborne komunikuje s ostatnou mestskou zástavbou. Toto je posledné dielo architekta Hermana Kvasnicu v časovom slede, kde sa prijavili skúsenosti a invencia z jeho predošlých prác železničnej architektúry.